Ďakujem pekne, poprosím vás o otázky. Pán tréner, Robert Ináčik, Slovenská televízia. Chcel by som sa zapýtať na Filipoviča, ako hodnotíte jeho individuálny výkon. V prvom polčase mal 5 gólových príležitostí, dal z nich len 1 gól. V úvodzovkách hlavne tam byl. Tak samozřejmě Bora je koncový a Suraj se do těch šancí dostává. Potřebuje trošičku se uklidnit v tom zaměření a bude teda trefit ten volej, když to dvakrát má dobře nachystaný, anebo potom si to ještě stáhnout a pak to teprve uklidit. Takže potřebuje ještě kolik to vyhrát, aby opravdu v té 16. má dobrý timing, má výběr místa, aby ještě víc proměnila ty šance. Vládo Kožovský je mimo strelecké formy, že nastúpila v 90. minúte, alebo je tá konkurencia taká veľká? Tak Vlado není určitě mimo, to není mimo žádný hráč. Bohužel, prostě se to tak vykrystalizovalo, že jsme dneska přistoupili k tomu, že dneska hrál Filipovič, ale přijde druhý zápas, může být všechno úplně jinak. Vůbec není žádný hráč mimo, máme tady 22 hráčů, kteří jsou, si myslím, nebo 21, kteří jsou schopni naskočit do zápasu a podat docela slušný výkony, si myslím. Čo sa týka toho zranenia, Filip je niečo vážne? Dnes teďka jde na rengen, vidíme, co tam má, nebo nemá. Jde na rengen, na 8. Pán Rosícky si predstaví nových hráčov z 4 v základe. Ako hodnotíte? Tak určite, že zapracovať toľko nových hráčov do zostavy nie je ľahké, ale hlavne nie je ľahké urobiť tú súhru a to bude dlhodobá záležitosť a ja pevne verím, že sa prebudí hlavne teda, alebo lepšie zapadne do toho Bartoš, ktorý nakoniec ukázal určitý také plus v tej hre, pretože dokázal podržať loptu, dokázal sa individuálne presadiť a ja pevne verím, že v budúcnosti nám viacej pomôže. Tí hráči v obrane zasa striedali tie lepšie okamihy s horšími alebo dobre s horšími, no ale z lepších výkonov a tiež verím, že v budúcnosti to bude lepšie hlavne v tých domácich zápasoch. No a Marek Ujlaky, myslím, bolo vidieť, že sa chcel ukázať, mal veľký akčný rádius, pracoval na veľkom poli, ale musím priznať, že sám na všetko nezažil, že ostatní mu iba sekundovali a predišli z výkonu. Ten dá sa, že snažil chytať čo. Čo sa týka brankárska cela, zdalo sa, že v určitých fázach nepôsobil najistejšie, čo sa týka techniky. Tak čo sa týka kopacej techniky, tak určite, že brankári majú s tým problémy, Skácel mal s tým problémy vždy a to je zasa otázka jeho individuálnosti. Takže tam asi k tomu, čo sa týka tých vecí, zasa, že myslím si, že zasa nesklamal, pretože podržal mužstvo a chytil tam niekoľko veľmi kvalitných situácií, dobre vyriešil. Sú ešte nejaké otázky? Po tej Moravce na štadióne Anton Martinského bol príprav nepresvedčivý a nevyšla mu. Domáci nastúpili v ofenzívnom zvorení z ich chytiť po ligovom futbale. V úvodnej 10-minútovke najviac golmana strelal Filipovič. Po jeho boku sa v útoku pohyboval Bernát, Kožuk ostal iba na lavičke. Vlastne vypol toto šance Ujlaky, zimná posila Vionu a to bol jediná ucelenejšia a bezpečná hostia. Na zemi nemal loptu na pačke, Hrcel zbytočne však váhal, stratil na Spartak, jeho chybu plebo využil, a 1-0. Zápas mal slušné tempo, domáci kombinovali po zemi, dostávali sa do šanci a ich futbal sa musel páčiť. 2 pokusmi sa uviedol Lukáš Vaculík. Po pol hodine zakončoval ďalšiu nápaditú akciu Filipovič, Skácel stihol iba boxovať a Bernát dotlačil loptu do siete 2-0. Poď sa snaží byť aktívnejší a napádať. Ich úvodnú snahu domáci ustáli, naopak Vaculík a po ňom znovu Filipovič z šestovky. Svojho naskoku však nebúšil, pustil viac do zápasu nováčika a Ujlaky mal na nohe kontaktný gól v 60.